Tu máte kňaza, ktorý vás požehná a ošplechá vás vodou, ale musíte mu za to aspoň dať nejaké drobáky hen tam do kasy. Čiže ak ste neposlúchali, tak tu sa môžete očistiť od vašich hriechov. Matúš, ideš tam, poď. Ale ja sa postavím za teba a nechcem byť ošplechaný. Čo? Ne, poď si. Dáš mu tam niečo? Máš drobné, ja nemám. Mám tu, no, 5 korún, to je koľko? Ne, ja mu dám niečo. Z mojich sa dáva dobre, že? Aha, tu nemám. Do pič. Do kamera. Daj im poriadne, tieto určite sú hriešnice veľké. Tieto dve tu vedľa. Tak máme to za sebou, už sme očistení. A môžeme ísť ďalej tuto k pamiatkám. Alebo nejakým chrámom, či čo to je. Sme v nejakom chráme, alebo v kostole. A spýtal sa nás, že či tu je naša vlajka, že ne, že my máme doniesť. Neviem, odkiaľ, alebo poslať. Vatikán. No flag, we are not, ne sme tu vítani. You want white? Yeah, yeah. Tá modro-biela, Honduras. Aha. Next one. A tu majú aj eskalátor. Už si videl eskalátor v kostole? Tak, prvýkrát vidíš. A dokonca 4 vedľa seba sú, pozri. A toto je to zjavenie, alebo kde je zjavenie? Či to je iba obraz? Zatiaľ iba obraz. Honduras čo nejaký bude, ne? No, Honduras je jedna z ešte nebezpečnejšia ako Mexiko. Aj El Salvador. No. To akože prečo sme tady išli, ja neviem. Či zase idem? Hlava chce ten ukazuje, ten odrazek. Jaj? Akože to je to zjavenie, alebo ja neviem. Každý si to fotí, ne? Á, odtiaľ to vidím aj vyššie. So is a picture, yeah? Yes, that's the image of the modern era, yes. Yes, okay. Ah, tu máš orgány. Un órgano holandés, el primer órgano. Es música, órgano. Holland, órgano. Órgano, música. Música, exacto. Sme tu taká skupinka, že ja, Matúš, potom sú tu, že Mexičania, asi piati, ne? V Honduras sú tu asi piati, rodinka. Kolumbia. Aj Kolumbia, no. Ale nám to tu musí osobiť, nehovoriť v angličtine. Donato, a tu nehodíš nič, Matúš? Pár drobákov. Čo sme minuli? Fúr chcú Donato. Darčeky finančné. Toto je Jan Pavol II, bývalý pápež poľský. A že vraj tu bol až 5 krát, preto je tu má sochu. No. A ľudia sa tu žehnajú pod jeho sochou. Takže dve baziliky tu máme. Tu máme modernú, tu máme z 1695. A že originál povedal, že ešte... A tu je tá naša skupina opäť. Tam je taká slečna, čo má na sebe sieťku a pod tým iba podprsenku. A chodí po kostole. Matúš, ale neviem, mne sa to zdá, lebo to je tak trochu nakrivo, jak tá šikmá veža v Pize. Čo to povedal? Nepočul si? Že už padá, že? Že to sa potápa, no. Potápa? Potápa, že je sinking, ide dole do zeme, padá a že preto postavili toto tu naľavo, aby uchránili toto že sväté miesto v tej plnej nejakej vážnosti tých chrámov, ktoré tu majú byť. Aj hen tu nejak páda, že? Všetko tu páda. Spýtaj sa ho, že či pozná pražský orloj. Že aj my máme také niečo. Alebo zlatú bulu v Sicílsku. To není na Slovensku. Koľko sem tam už úplne krivá stena, že? Pražský orloj tiež není na Slovensku. Všetko je také krivé. To sa potápa tam proste. Majú slabé ložiska, či oné základy. Pozri, aký moderný kríž tam je hore, že?
Teraz nám hovoril, že tu niekto sa, nejaká Maria zjavila niekomu a niečo odlknutý kvetov, ale mňa fascinuje naozaj tá krivá stena. Ale nejaké zjavenie tu proste bolo Márie a nejakých svetcov a nepochopil som to, ne? No, že tu v Mexiku sa zjavila Mária a jeden tomu neveril, druhý tomu veril a doniesol ešte aj kvety, ktoré tá Mária teda doniesla akože pre Mexičanov. Aha. A ten obrazok hore je ten, ktorý tomu veril a videl to a doniesol tie kvety vpredne. A to sa kedy stalo akože? Čo? To sa kedy stalo? Neviem, 2009. 2009? A, neviem, ale... A je tu na budove z roku 1695. Tak asi ne, no. Kokos táto, jak je oblečená, že? Tak príťažlivo. A tu je zase Jan Pavol II. Pablo. Juan Pablo, pozri. Jan Pavol sa povie po mexicky Juan Pablo. Tuto je z bočnej strany bazilika, tá stará. A je tu aj pekne pokosená tráva. A tam hore sú nejaké záhrady a možno aj tam pôjdeme, neviem. A tu sú vrabce. A tieto dve budovy boli takedy jedna. Čo proste ono sa to začalo nejak od seba oddeľovať. A tam to spadlo, no. Tu vidíte, že to sa nejak padá stále, že aj tak je to nakrivo. A že to budú chcieť spojiť, že budú na tom pracovať. Aby spojili túto jednu baziliku rozpadnúť. My sme dneska nestihli sa ani najakovať, ani poriadne napiť. A tu sú zrazu takéto fontánky, že mám chuť sa z toho napiť. A veľmi hladní sme, no ale tak... Je to pekné. A tu je levandula a po mexicky, či po španielsky sa to volá levanda. Tá teta to tu vykrikovala, levanda. Ten král, ale jak to, že je na zemeguli? Oni už tedy vedeli, že je zemegula? Matúš, pozri, tam je zemegula a on na nej vládne, stojí akože, vieš. No to, že zemegula, tá zistili, kedyže u Galileo Galilei, čo bolo podľa mňa nejaké 16. storočie. Aha. Ja si myslím. Ale jej mapu neviem, či poznali. Amerika bola objavená 1492, čiže dovtedy ani nevedeli, že existuje. 6 mesiacov dozadu tu otvorili fontánu. Ona je tu. A zatiaľ toto není dobre vidieť. Ale z dola, keď sa pozeraš, to vyzerá jak Pánovi prstenov, tam ten elfí svet. Vieš, čo sú, sama zeleň, voda padá, lesíky. Tu si môžete vytlačiť pamätnú mincu, ak chcete. No a tam hore asi pôjdeme, no. Po týchto schodoch. Cez záhrady. Tak vraj nemáme čas, preto nepôjdeme hore, a že tam ani nič není. Ale toto je že vraj tu novo vybudované celé. Že postupne to budujú, no. Napriek tomu, že ten... Že hento je tu zo 1695. Toto je vraj fontána, kde si môžete hodiť mincu a niečo si popriať. Že jak sa... Wishing čo? Well. A to, jak si to preložil? To želám ti šťastie. No za prešťastie si tu môžeš házať mince, no. Ale není ich tam nejak veľa, tak neviem, či ich vyberajú. A berú ľuďom šťastie, alebo to tu naozaj iba včera otvorí. Je tam veľa minci? Čo si honíže? Tu strafi donútra, do toho kliku. I love it. Máme ešte, počkaj, ja skúsim. Ja si zoberiem tú malú nožom. Pečka je 25 centov. Idem tam hodiť 25 centov, tak čo, trafím? Matúš netrafil a ja? 3, 2, 1. Bylina. Nepadlo to tam? Ne. Matúš, toto si ty, keď si dva týždne...
Matúš, ľahni si tam na chrbát, do toho, aby si mal medzi nohami presne ten gejzír. Čo? To by ma tu asi dobili. Bolo tu 5 objavení Panny Márie, prvé zjavení, 1531, tuže vraj niekde vo svetle, hore na kopci, a potom má postupne ďalších 4 krát ešte niekde v meste. A Henton je messenger, to je akože ten, ktorý doniesol tú správu, a on má na ponču ten jej obraz, ktorý sa zjavil. Čiže on videl to zjavenie, hej? Áno, a on vlastne ukazuje všetkým na tom ponči. Dobre, ale čo ukazuje na tom ponči? No, jak to vyzeralo, to zjavenie. Aha, čiže on to nakresol na pončo? Hej, chod si to tam odfotiť, keď chceš. To tak vyzeralo. Čo skupina si tuto kúpila sviečky, všetci tí pobožní, a tam ich zapalujú. A náš sprievodca sa rozhodol dať si práve dole sveter. Napriek tomu asi ho donútila tá teplota 28 stupňov. A nebudem rušiť tú rodinku pri modlení. Tu ďalšie prebieha modlenie pri sviečkách. Ako kokote. What is the name? Kokoten? Kokote. Kokote? You know what means kokote in my language? It's a bad word in it's our a bad language. Word for penis. Penis. Kokote. Kokote. Yeah, it's very bad. If you say something ti kokote, it's very bad and it also means penis. It means dick in our language. Yeah. Kokote. Kokote. Takže toto sa volá kokote. And what is this? What is it for? It's a it's an island to prepare. Okay. Mm-hmm. They suck the water through this, yeah? Yeah. This plant provide different benefits. For example, the paper. Z tohto sa robí papier, že táto rastlina slúži aj na vytváranie papiera, aj na vodu, ne? A mapy z toho robia. The Teotihuacan, Mexico? Wow. Máš papier, hej? Mhm. Huh? Is the papier. Papyrus. Yeah. And this one, this is the shishi. Shishi. Shishi similar to the aloe vera, the shampoo. Mm-hmm. I need some here, because the sun is strong. And sticky the glue is the fiber of the cactus. The name is Ishkle. The Ishkle. Ishkle? Yeah. The Ishkle is for the t-shirt, blanket, poncho. It's needle and thread. To si môžu urobiť pončo. Tričko, deku. Uh-huh. It's needle and thread. Wow. Huh? One second. To je hneď aj ihla v tom. Uh-huh. Čiže si môžeš uštrikovať, zalepiť, one, zaplatať gaťa a tak. Uh-huh. Uh-huh. Come here, look at that. Okay. Takže tá rastlina je veľmi dôležitá pre nich. Uh-huh. Okrem toho, že na ňu môžete písať. Aha. This is the fiber of the cactus. Where is the mix? 50% fiber, 50% cotton. The color is 75 natural, 25 chemicals. The color is the flower and larva with the worm, the grana cochinilla. Uh-huh. Wow. Look. That's true. They're moving the hands and feet. Huh? Look. Okay? Great. Okay, my friend. Aj na to šlapala, pozri, no. Nice. Čo to is made of cactus? Yeah, in cotton, in the meat. Takže toto máme urobené z kaktusu, uštrikované, ušité. Aj toto tu dole. Čisto z kaktusu. What is this? This is obsidian. Obsidian? The obsidian is the volcanic rock. Huh? It's different. It's from volcano? Yeah.
Wow, pekné. What's the name of the volcano? The obsidian is 1 or 2 hours in the... Pekne vyleštené to je. The obsidian is different color, black, brown, rainbow, golden and silver. Mm-hmm. We ancestors, they use the obsidian for the knives, huh? Mm-hmm. For the change, they negotiate the different materials, huh? Mm-hmm. And like this, for the word, the pieces, huh? Oh, for the symbol, the different... For example, the different sun, for the moon, mm-hmm. huh? For example, like this, is the Tonatiuh. Tonatiuh is the protector of the family. It's good? Yeah, very, very good. Takže Matúš dostáva masáž teraz od azteckej ženy. Oh, I feel the energy. Yeah, it's great. Yeah. Very, very good. A teraz, že na chrám chceš pomasírovať. Ah, okay. Ah, nice. Že aztecká žena mi masíruje chrbátik s kameňom z vulkána vylešteným, že? Mm. How much cost the massage? 1 hour? Yeah. You 1 hour massage to me? With this? How much? $20. $20? $10. And it's okay. No? But okay. It's good, really good. Yeah, it's very good. You wanna buy it for your girlfriend? Yeah. To je zrkadlo. Čiže huh? Keď si chcete upraviť ofinu, tak sa musíte pozrieť do zrkadla. Look it. Looking your face and look at the sun. A cez to môžete pozrieť do slnka. Wow, pozri sa do slnka. You see no. Black wow. Obsidian is possible through the sun. In another color is not possible. So you can make glasses out of it. Yes. Neviem, či vidíte, ale že dá sa cez to pozrieť do slnka. Ako to vidieť. Dúfam, že smerujem správne, alebo neviem to takto nasmerovať. Hmyzduje. Tequila. What is this? Pero what is this? Lechon. Lechon. This one? This is the punke. Punke. It's the juice ferment from the plant. It's just 4% alcohol. Just 4% alcohol. Ah, okay. But you... Please with me. Arriba. So, just a second. Okay, yeah. Arriba. Arriba. Abajo. Abajo. Al centro. Al centro. Y para dentro. A vipito. Shorts. Mmm, very good, yum. Okay. Fúha, nejaké it's made of what? Z rafliny. From the plant. From the same yeah. plant, yeah? Yeah. Wow. Čiže z kaktusu tiež je to urobené. A toto je nejaký prichuťov, s prichuťov. This one is tequila. Menej, the tequila is from Jalisco. Kokosek, is blue agave is the distillation process. This tequila is 35% alcohol, but it's not strong. It's very smooth. Mm-hmm. Huh? Do you percent? Repeat with me. Okay, let's go. Koko percent to más? Arriba. Abajo. Abajo. Al centro. Al centro. Para dentro. Cheers. Mmm. Gracias. Oh, sorry. Okay. We're gonna get drunk here. Včera sme sa nemali opiť, sme mali ušetriť peniaze. Another drink, my friend, is the mezcal. The mezcal is with the warm. This is smoky and with the flavors. Dávajú tam červíka, aby to lepšie chutilo. No, tak to neviem, ako čo. Mŕtvy červík sa tam rozkladá a my to ideme piť teraz. Taký je život, Maťko. A mne dáva vždy menej. Okay, asi dám dole trenky, aby vedela, že komu dá má dať viac, vieš? Repeat with me. Yeah. Estira el brazo. Estira el brazo. Encoja el codo. Encoja el codo. Y a salud de todos. A salud de todos. Me lo tomo todo. Me lo tomo todo. Okay, this one, ja this is ranaki, the liquor of choconoscle. Choconoscle is the fruit of the cactus, the nopal. It's a plicaper, it's a sweet liquor, it's a honey. Oh, medikový nápoj. Ale ja som chcel... Ja som chcel raňajky, a nie alkohol. Es que como le echaste así, por eso. Voy al baño, si llega la otra de Monopolis me gritan, ¿eh? Cheers.
Cheers. Cheers. Cheers. How do you say cheers in your language? Na zdravie. Na zdravie. Okay. Tento med, med, oni, honey bol dobrý. Honey je med. And one more. Okay. This one is sweet tequila, oh. Almond, cinnamon and vanilla. Is the Mexican amaretto. Mm-hmm. Počkaj, keď si vypýta $30 za to. Mm-hmm. Zas, jak mne malo dalo. Jo? Mol. No, stačí, stačí. Ina, ina. Mm-hmm. Okay, my friend. Put the glass here, please. The happy hour is finished. Yeah. Okay. Tu máme rôzne veľkosti a aj masážny kameň opäť, že s týmto sa dá masírovať. A všetko je to z toho sopečného kameňa urobené. Toto si tiež môžete kúpiť. Mne sa to celkom páči, niektoré kúsky. A dostanete k tomu aj certifikát, aj s vašim menom. Takýto nejaký. Bude dátum aj meno a... Fúha, tu je toho veľa. Sanitizer. Yeah. Okay, my friend. In here? It's more reproduction of the museum. The smaller pieces, the bigger pieces. Is it possible to pay by card? Yes. Okay. Yeah. Ah. Everything. Yeah, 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 okay. You pay peso, dollar, euro. Everything. Okay. Credit card, Visa, Mastercard, American Express. Gold. Diners, gold, silver, plata. He will pay by massage. He will pay by massage. Okay. 3 days of massage for you for okay. For this. No. Okay, my it's friend, beautiful you in now. Here. I'm going to send you. Yeah. Okay? Okay, so we'll take a stroll. This is Jurassic Park, yeah? Yeah. This one is a fossil. Fossil? Yeah. This is fossil? Yeah. To sú fosílne paliva, ve? Fosílne paliva sú... Toto je z fosíla, vidíš, Rex? To je zo živočichov, ktoré zomreli a rozložili. This one, this is the Finnish word, the rustic loon. Poncho? For the bed, for the sofa, for the picnic. To je handra, áno, že to okay. Na posteľ to používa na picnic. I need hat. Poncho? Yeah. And hat. Že či chceš pončovi, Ju sa pýta. Ale ne, poncho je taký odev ich majský alebo aztecký či aký. Fú, ako mám masnú ruku z toho, čo mi videl. Poncho. That poncho? Yeah, different colors. Mm-hmm. Mhm. Hola, que te preguntó no sé qué cosa y que se me. ¿Qué le dije que? This one is the Aztec calendar. Aha, tam by som zhorel, to je hrubé ako koberec. A to ťa ochráni. Poď prečím. Where did you come from? Slovakia. Slovakia. Far away. Yeah. Too far. That's fine. Aj batok si tam schováš, Peter. Okay. You have sombrero for him? Yeah. Yeah. Something for you, my friend? Maybe I see. I need to buy a hat. Že aztecký kalendár, a vieš, podľa toho azteckého kalendára bol koniec sveta ona 2013. Čiže máš. Fotím. Matek, no čo ideme na tú pláž? Pome teraz, no. Ešte tekila nám chyba do ruky trošku, no. Keďže, ak vyzerám, ani som sa nevidel. To má byť takto. You like this? Yeah? Mm. It's very good. No, z hora to vyzerá dobre. Chceš si kúpiť, či ne? Neviem, či to budem vláčiť so sebou. I'm just thinking because I have tento nôž je používaný na
obete. Ako ste videli vo filme Apokalyptu, že zapichnú vás a vyrežú vám srdce. A toto sú nejaké... Mexiko. 700 pesos. 700 pesos. This is made of volcano? Obsidian? Obsidian from volcano? Yeah, in Malacay. Malacay, what is Malacay? The Malacay is the semi-precious stone. Stone. Just in here in... Prestížny stone povedala? Čiže prestížny kameň? Prestíže, ok. Pekné, ne? No. Vlacné. Povedz, že ti urobím obriezku teraz. takéto veci ju bavia, že? Aha, tu sa je tie zatočené nože. This, what is this? Is the same? Of the sacrifice. Toto stojí 5000 pesos, keď to spadne, že to z toho sopečného kameňa urobené. A keď to spadne, tak sa to rozbije. Okay, for you lady and this one is in crystal, this one is in obsidian, in different... Yeah, that's the same and different. This crystal, toto je kryštál a toto je zo sopečného oného. Musím jej to dať späť, lebo mi to dáva do ruky, aby sa to rozbila, potom aby sa zaplatil. Hablas español? Ja? Español? No. No? No. Poquito? No. No. Only three words. Gracia, buenos noches. And... No. No, español. No, konečne sme ti našli tú kvalitnú čapicu. Kde si zobral? Tuto to bolo. A tu máš aj menšie, ešte väčšie. Tu máš malé sombrero. Sombrerito. Pozrite na ten kaktus. But is dead or is it alive? Is dead cactus? Yeah, it's a cactus. But is dead, dead? Is alive? Yeah. You don't know? No, we don't know. It's still growing up or is just dead? Vyzerám dosť mŕtvy. Nemá tuž. To čo je toto? Au, múcha nejaká na mňa skočila. Nemá to trnie. Má? Nachádzame sa pri azteckých pyramídach. A teraz tam náš inštruktor, sprievodca, hovorí, že to je, sme teraz v nejakom akustickom stredobode. Akustickom stredobode a že keď lesneme alebo zakričíme, tak sa to vráti späť ku nám. Teraz tam tej kolumbínčanke so šiltovkou. A hovorí, že jej zvuky sa odrazia od henta ďal. Vráťa sa späť. Ahora hacemos dos, una, dos, y hacemos esto. El sonido se expande. Muy bien, una, dos, tres. Otra vez, una, dos, tres. Ahora nos agachamos. No, si vas a tu trojo, vaca. Tres aplausos, three claps, check it out the sound. One, two, three. Missing. Tres aplausos, increíble, otra vez escuchar. Tres aplausos, una, dos, tres. Tres. Muy bien. De regreso, otra vez. Oh, perfecto. Čiže ozvenu urobili. Matúš, vieš, čo je toto? Tam je pochovaných... Tam je pochovaných... Mafio, či čo? Martín!
Hey! Matus, Matthew. Hey. Congratulations, I find you. Thank you. Yes, I find you. Tam bolo pochovaných 20 kráľov nejakých. A že to všetko bolo namalované dakedy na červenú farbu. Tam je ešte nejaký kúsok z červenej farby. A proste aztecká pyramída. Jedna z najväčších, aj keď nie je to najväčšia. Najväčšia na svete sa nachádza nejakých 200 km od nás. Takže vraj väčšia, 1,5 až 2 krát väčšia ako táto pyramída. Že by tú egyptskú aj túto dala dokopy. A vo vnútri tejto mi tuším hovoril, že ďalších 7 alebo 8 pyramíd menších. Robia tú show trochu z tej akustiky. Presne hento vrešťace detsko dá, treba dať túto do stredu, nech tu vrešti na celý oni. Áno, teda presne takúto akustiku, že sme najviac akustickom mieste a do stredu ide oné, malé detsko, ktoré tu bude vrešťať. Ja nechápem tých ľudí, na čo berú na takéto miesta jednoročných oni. Nemôže mať kľud ani na pyramíde. No a takýchto pyramíd je tu asi koľko? 4 alebo 5, tam vzadu je ďalšia. Toto je asi najväčšia, čo je tu. A oni sú tu tak v okruhu kilometr, 2 kilometre. Už pozerajú, že nemám rúško, tá černoška. No poďme, poďme. Čiže? Dobre, však rob si. Toto sú docela strmé schody, kde tu dolné sú zrejme opravené. A tie horné sú originál. Strmé stúpanie. No a povieme, uvidíme, čo nám povie náš sprievodca. Aha, tam sú tiež nejaké veci. Uvidíme, čo nám povie náš sprievodca, ale niekedy mám pocit, že to je v angličtina, je taká čudnejšia. Až dokonca, že si niekedy vymýšľa slova, ktoré neexistujú. A potom mám problém nejak rozumieť, že čo hovorí. No, tam je vidieť tá druhá pyramída. Tu je tá naša, tá je väčšia, zrejme. Na tie pyramídy sa nedá ísť, takedy sa dalo a už je zakázané. Po tej pyramíde hier was allein. Pyramid of Sun, pyramid of Egypt, pyramid of the Sun in the equatorial line, sunrise there, sunrise. Pyramid of the Sun, pyramid of Egypt, Giza and Machu Picchu. Making the triangle in the world. The energy triangle. Okay. Čiže nechápem zas. Že vytvárali trojuholník, že tam, kde vychádza slnko. V Gíze jedna pyramídy, v Mexiku pyramídy a Machu Picchu tretie. Dobre, ale tak každé tri body vytvárajú trojuholník, či? No to nemá rozumieť. Ako preto to povedal, ne? Že oni to volali trojuholník slnka asi, alebo? Ne. No pekné výhody sú to. Ideme sa teraz nášho sprievodcu spýtať, čo toto je, tieto veci tu. Ja som zvedavý naozaj, čo povie, lebo tam musí dofotiť fotky, lebo na to tu je, aby robil fotky. What is this? The people lived here or what is it? No, this 260 temples. Nobody lived here. Temples? Only 260 temples. But it was built up, yeah? Temples and they are destroyed now. Oh, it was destroyed and the replicas of the ceilings over there. Oh, okay. No, aspoň niečo konečne vysvetlil, lebo z neho niečo dostať, to je fakt problém. Takže že vraj tu nikto nežil, tu boli chrámy postavené na týchto schodoch. Po ňu sú zničené. Že celý, všade tu boli tie chrámy, hej. A tu je replika postavená, aby sme vedeli. Replika znamená, že nejaká kopia, aby sme vedeli, ako to tu vyzeralo predtým. Tak ideme si pozrieť repliku.
Zas ma odbil jedno veto a odišiel preč. Nevadí, no však asi sa ponáhľame, tak ideme si povedať niečo o tomto. Samozrejme najprv po španielsky, potom po anglicky. Así era como construían. No, así fue como taparon. Porque como encontraron madera carbonizada en toda esta zona. Ajá. Tuvieron que sacar la madera de abajo y hacer una reconstrucción del techo. No, tuto na tých okrajových častiach, čiže tam v tých stredných častiach, vidíte, tu tento vydáva zvuky z toho, neviem čo to je, nejaké plašidlo a vlastne tu na krajoch bývali normálne nejakí elit ľudia, čiže nejakí dôležitejší ľudia so svojimi rodinami. No a tam v strede sú tie chrámy, temple. A toto tu teraz stavuje. Ja neviem, jak to stavajú, keď toľko tie oných kameňov je ďaleko od seba. Asi vrstvu po vrstve, alebo nerozumiem tomu. A kam zase ešte? Aha, dole už sú. Poďme. No je to veľa kameňa. Toto, a hlavne hento, keď si predstavíte nanosiť toľko kameňa a ešte to nejak upraviť, to muselo trvať stovky rokov. Tieto prudké schody, čo? Tá za nami pyramída má 42 metrov. A henta pred nami, tá je ešte vyššia, tá má 65. 65, je? Yes. 65 metrov, 65 metrov. No čo sa týka teploty, tak je tu totálne horko. Takže sme na nejakom bode, ktorý je presne medzi tými dvoma pyramidami, že 200 metrov. A je poťaľ to tam, k tej pyramide, a 200 metrov tam, tej pyramide. No a že majú strašne veľa tajomstiev stále, doteraz nevedia, ako ich postavili tie pyramídy. A tu bola normálna stena, jak hentam. Len to zbúrali, aby bolo vidieť, čo je vo vnútri, a poďme sa teda spolu pozrieť vo vnútri, čo je. A je dosť možné, že keby všetko takto pobúrali, tak by vedeli viac. No. A som myslel, že sa budeme vedieť bližšie dostať. Čiže zbúrali tú stenu a zistili túto stenu, hej. A sú tam nejaké kresby a asi chodby. Není tam vidieť, neviem. No, mohli toto tu dať trošku bližšie, k tomu však tam nič nevidieť. No a všade máte za terasy, nemôžete ísť hore. Už si to tu chránia. Son 65 metros actualmente. 65 meters tall. 65. Lo que estaba aquí arriba, amigo, se erosionó. Y una parte se dinamitó, desafortunadamente, se dañó. Esto. Mira, amiga. Esto se representaba el altar y el penacho. Mira. Este fue lo que se perdió. Ese ya no está. Mínimo más de 6 metros. Por ver la simetría de este. Son 65 metros, mi amiga. Lo que mire, y esta parte fue la que se perdió, se erosionó. Ahora vea, amigo, look at this place was gone. This altar was gone. Disappear. It was on the top? Yes, on the top, the altar. It's like a headdress. Ahora, look at my bro. Ve aquí, amigos, esos son los ojos, the eyes of the leader, eyes. Vean los ojos, la nariz doble, vea. Usted subió, de arriba los dobles escalones, uh-huh. Es la nariz. Yeah. Nose, uh-huh. Eyes and mouth. Oh, okay. Se cayó el penacho, entonces. Se cayó, se erosionó. Nose, usta, se erosionó, pero todas las líneas tienen que ver, amigo, desde la parte matemática de los mayas hasta aquí. Tiene que ver con una simbología. Toto dole su usta. Tam je nos, tam sú oči. Sir, this is a context of did you draw him that represent the face. Mm-hmm. Headdress, eyes, nose and mouth. Y todavía había en este lugar. Was this some kind of cap? Cape is like a headdress, yes. Okay, yeah. Which is? Like the feather. Yeah, okay. Interesante. Mm-hmm. And they were sacrificing people over there or not? No, not here. No. The Aztecs make it. Yeah. Cuando son sacrificios humanos, tiene que ver con guerras. Takže že by tam nikoho neobetovali. Cuando usted se ofrenda, inde, no. No son sacrificios. A vraj toto všetko, čo tu je vystavané, tak do hĺbky po týmto je ešte nejakých 50 metrov, alebo koľko, čo je pomaly výška tej pyramídy, že sú tu proste miestnosti.
také niečo mi tu hovoril, ukazoval mi video a to sa mi až nechce veriť, lebo to je dosť hlboko, no. Vyskočil tu z jaskyne pes a to je maličké štenia. Chodím. Boj sa. Je, mamina. Mamina. Nechuj. Mama ťa jebne. Je iba jedného má? Možno, no. To bolo zrejme nejaká vyvýšenina celé a na okolí, na bokoch boli teda tie domy, kde bývali tí ľudia. A toto údajne sa používalo ako vodná nádrž, čiže teoreticky to mohlo byť aj také veľké kúpalisko. Čo by dávalo zmysel, vieš, ak máme my, že schody do kúpaliska, tak aj oni to tu majú. A preto tie schody. Čiže nejaká veľké nádrže, že aj to boli, no. Ale ťažko povedať, lebo není mu nič rozumieť a brble si a vynecháva slova a vymýšľa si slova, že ťažko. Toto vraj bol niekedy malý bazén. Ja neviem, či to bol bazén iba na chodidla. Ale že to odzrkadlovalo oblohu a tu sledovali oblohu. A že na slnko sa takto pozerali, hej. A na mesiac, trebárs, keď bol spln. No tu za nami je už tá najväčšia pyramída, čo sa tu vôbec nachádza. Pozrite na tú masívnosť skál. A to, kedy to vybudovali? Nejaké to ešte pred Kristom? Čiže to je cez 2000 rokov, neviem, či ne 3000 rokov staré. 1, 2, 3, 4. Para arriba. Y qué dice mi amiga? El ciclo de 52 años. Hágale. 1, 2, 3, 4. Al revés. 1, 2, 3, 4. A comer. 1, 2, 3. Toto mu ide. Toto mu ide. To musím uznať. Pol hodinu mi ten človek ukazuje, jak sa tancuje, ale keď prídeme najbližšie k pyramíde, vôbec čo sme doteraz boli, tak hneď odíde preč, aj celou kolóniou. Škoda reči toto. Vedel by si vyjsť po tejto ploche? Že ne po tých schodoch, ale asi hej, že? To není také šikné. Tak sú tam, vidíš tie kamene? No. To sa máš zachytávať asi. A prečo si niekto zmyslel, že proste chcem postaviť takéto hovedo, nejaké ako... Ja som ho počúval, ale... No, lebo on vždy povie po španielsky 10 minút, potom povie nám nejakú jednu vetu, ktorá relatívne dáva... Sú v strede španielské slova. Sú tam v strede španielské slova a väčšinou tá veta je taká, že tu je pyramída, alebo také niečo, tak úplne triviálnu vec povie, čo som... Alebo už do stresku 3-4. Ja neviem, schválne sa ho spýtam, že koľko rokov robí túto robotu. Tak na záver, vieš, len ma to zaujíma pre také moje potešenie. Keď mi povie, že 30 rokov, tak neviem. Ale on je v španielčine možno, že fakt dobrý, vieš. Hej, no to nám mohol povedať dopredu, že vie dobre po španielsky. Pozri, aké, ty kokos, dosť veľké to je, no. Ale že henta je dvakrát väčšia, to si neviem predstaviť tú veľkosť. Prievodca nám teraz ukazuje pyramídy a dáva to do mikrofónu, aby to bolo tu počuť. Tie pyramídy ukazuje na mobile, ktorý je vzdialený 5 metrov odo mňa. Matúš, ideš dostať odstrek, pozri. A na hlavu, hej, presne, no. Okay. Pri pyramidách nám prišlo takéto jedlo. This is nopal. Matu sa tu snaží urobiť tortilu, či čo to je tortila? Tortilla. A o chvíľu tu budú hrať mariachi boys. Mariachi band. No. Chicos, tortillas, un provecho. Salsas, no. Oiga.
ale je taký zaprašený tento, mám kopec prachu. Ja teraz ležal na hline, vieš. Ja som alergický na to. Malý pes, malý Mexičan. Zžiarli. No, čo si robíš? Chudák, ale nemá nejaké rozkusané ucho? Ne, pozri tu. Čo to má v uchu? Pozri sa, čo to má v uchu? Čo by ma napadá pri tomto? Tomá Jerry, ak si ju načetol tú čiaru, pokiaľ má reťaz a vybuchol ho baseballovú pálkou po hlave. Kúšaš. Zádu, pozri, všade. Maťo, daj to tam. Na výšku, tak.